kolo za 13 minút a 55 sekúnd. 13:55 prvé kolo. Na štartuje číslo 2 na Jensa Schurmansa. Druhý Švajčiar, Andri Frischner, potom tam vidíme Granta Fergusona. Jens Schurmans, víťaz dvoch kôl svetového pohára juniorov. Vedúci pretekár dnešných pretekov. Veľké prekvapenie, Belgičania včera do štafiet nenastúpili, ale takých krajín bolo viacej, neboli tam Maďari, neboli tam Poliaci, a pritom sú to obrovské početné výpravy. A už tu máme v krásnom závere Belgičana Andriho Jensa Schurmansa. Je zaujímavý tento spôsob, akým prešiel okolo toho hrbu, ktorý odignoroval Jens Schurmans, a navádzač nám ho už privádza do tretieho kola. Takže 27 minút a 20 sekúnd. Je čas, za ktorý absolvoval dve kola belgický pretekár. Jeho náskok pred druhým Larsom Forsterom bol 28 sekúnd po prvom kole. Stále bol belgický pretekár Jens Schurmans. Už som spomínal, že vyhral svetový pohár v kategórii juniorov v Anglicku aj v Nemecku, Offenburgu. Vždycky to bolo s polminútovým náskokom. Pri občerstvovacej zóne, ktorá je postavená veľmi prakticky, pretekári okolo jedného miesta prechádzajú dvakrát, takže tí občerstvovači môžu podať potrebné pitivo alebo iný materiál, nejaké gelové tyčinky dvakrát. Takže belgický pretekár skutočne nechodí na ten hrb, obchádza ho. Z tých, čo sme zo záberov videli, takto to robí ako jeden jediný. Takže pozrieme sa na čas. 41 minút a 1-2 sekundy. V 5. pozícii Viktor Korecký už má pri sebe nejaký Livotto z Talianska. A tu vidíme vedúceho pretekára. Tiež šlapé vo Vicuál má 5. pozíciu. Ha, čo si ten nedovolí. Už sa zdraví so svojimi kolegami, ktorí pôsobia na trati teraz ako diváci. Jens Schurmans, víťaz dvoch kôl svetového pohára juniorov. V nemeckom Offenburgu a v anglickom Dalby Forest. Opäť nejde na ten hrb záverečný. Posledná zátačka na ľavú ruku.
tram ta da da, tram ta da da, mám to za sebou. Toto si asi myslí. Posledná pravotočivá a obrovská vychutnávačka. Obrovská vychutnávačka, zdravica s divákmi na trati. Jens Schurmans, nový majster Európy v kategórii juniorov pre rok 2011 cross country. Gratulujeme belgickej výprave. Zlatá medaila pre Jensa Schurmansa. Jens Schurmans došiel do cieľa v čase 1 hodina 9 minút a 32 sekúnd. Ktorá nám len potvrdzuje, že novým majstrom Európy v kategórii juniorov sa stal belgický pretekár Jens Schurmans. Druhé miesto v juniorskej kategórii obsadil Grant Ferguson, tretie miesto Francúz Maxime Urruti. Štvrté potom miesto patrí Španielovi Pablovi Rodriguezovi Guidemu, piatý Lars Forster zo Švajčiarska, na šiestej pozícii prišiel Holandian Thijs Zurbier, siedmy bol Christian Pfaffel, 8. Viktor Korecký. Na 9. mieste prišiel do cieľa so štartovým číslom 1 Andrej Frišnej. No a na 10. miesto potešil nás slovenský reprezentant. Ponúka aj ďalšie poradie od 17. do 24. miesta.